chlapci žochári. Ja sa vám musím priznať, ja som troška sklamaná, že som vás nejak nepostrehla v súťaži Zlatý šláger. Mne tam veľmi chýbate. Čo sa stalo? Prečo nie ste tam? No, nie sme tam, lebo nestihli sme spracovať pesničky, ktoré sme mali zaplanované, a teda pracuje sa na tom vytvoriť nové CDčko, a tam bola vlastne taká podmienka, že vlastná tvorba. Teraz máme vlastnú tvorbu, no je na ceste. Aha. Je na ceste? To znamená, že už kedy? Tento rok? Alebo už nejaké blízke týždne, mesiace? Myslím si, že mne to osobne bude trvať nejaké, či ja len 2 týždne, 3 týždne naspievať, spracovať. Budeme sa snažiť, či ja len možno... Ja nechcem sľubovať, že za mesiac, za 2, ale snáď, či ja viem, za tie 2 mesiace ho chcem mať na svete. A máme sa na čo tešiť? Budú tam nejaké také úplne nové, vaše vlastné teda, ako som počula? Áno, áno. Čo to znamená vlastné? Kto robí hudbu, kto robí text? Vlastné budú spočívať takom, že sa tam bude rozprávať o víne, o práci našej kapely, o našich žochároch, a myslím si, že nebudem môcť prezrádzať toho, ale budeme vkladať do toho nejakú dobrú náladu, nie že nejakú, chcem tú najlepšiu náladu, ako aj vždycky sa spievali pesničky o práci, o víne, takže prečo nie používať aj takéto slova? A ženy, o ženách? Ženy, áno, poviem, že napríklad mamka, alebo že nám dali tiež určitý dar spievania pesničok. Človek, keď počúva dobre a zoberie si nejaký výťažok tých viet alebo slov, prečo nie to tam spomenúť? Tak dobre, no už každopádne teda držíme palce, aby sa to všetko vám vydarilo, a teda verím, že budeme sa mať na čo tešiť. No a nedávno bol 1. apríl a vy na mňa pôsobíte, že ste chlapci naozaj takí za každú srandu, tak sa vám aj niečo podarilo niekoho dostať, alebo vás nebodaj niekto dostal? No, ja som mal taký apríl, taký prvý, že nebol až taký nejaký hektický, že by ma niekto na niečo dostal, ale skoro sa mi to aj podarilo. Nož, nie je to až taká zvláštnosť, ale som sa lakol, že teda, viete, moja mama troška malinko ochorela, a keď som sa dozvedel... Zo začiatku som si myslel, že a to je 1. apríl, ale ono to naozaj bolo tak, že troška sme museli behať po doktoroch. A tak, ako to býva, takže, ale zatiaľ je to dobre, v poriadku, a tešíme sa zo zdravia. Áno, tak fajn, to je dobre. Vy ste takí smutní obidvaja, ako to mám chápať, zle sa u nás cítite? Nie, cítime sa výborne, ďakujem. A, no je to príjemne, jak aj vždy. Áno. Ďakujem. Tak dobre. Myslím si, že to spievanie asi bude to lepšie. Čo nás dnes čaká ešte, áno? Určite. Čo poviete? Ideme určite si zaspievať. Teším sa na dobrú náladu, ako bola aj minule, ako je aj vždycky v tomto kasíne. Takže pevne verím, že to, čo si dneska zaspievame, určite potešíme všetkých ľudí, či v televízii, alebo aj tu v kasíne. Pevne verím, že tí srdiečka rozochvejeme a zohrejeme ich tou dobrou náladou a tým pokojom, radosťou a šťastím. Tak, chlapci žochári, ideme hrať a spievať. Nech sa páči. Už aby ste vedeli teda, že vieme aj do tých našich modernejších. Ste tu krásne ženy, blondinky, plavolásky. Už prečo nie si pripomenúť aj takéto naše krásne pesničky? Plavoláska! Plavoláska!